Start. Ahojte, tak po dlhej dobe som sa zase rozhodol, že zaktívnim môj kanál a budem natáčať ďalšie videá. Toto video bude o tom, alebo o ďalšom kuse vybavenia, ktoré používam. Toto video nechcem robiť spôsobom, že vám budem hovoriť, že ruksak mám 7 rokov a je dobrý. Áno, mám ho 7 rokov, ale poviem vám za ten čas, čo ho používam, jeho výhody aj nevýhody. Ruksak má od 22 do 30 litrov, keď odbehnete golier, jeho hmotnosť je do asi 1700 gramov, ale ďalšie technické parametre vám hodím do popisu do videa. Ruksak sa ešte vyrába vo farbách tejto olivovej, kojoty, po fínskom maskač a čiernom prevedení. Takže, ešte čo sa týka materiálu, tak spony sú ITV Nexus a látka je Cordura, 1000D Cordura, čiže je to pevný odolný materiál. Ak hľadáte ruksak, dá sa povedať, že toto už je vyššia cenová kategória, vyššia má to nejakých 200 eur a hľadáte niečo spoľahlivé, odolné, tak si myslím, že Sabota je to správne riešenie. Fakt, ten materiál je odolný, ruksak nosím kadekde po lese, dá sa povedať, že hoci hodí na zem, alebo aj keď sa prejdem nejakými trnkami alebo šipkami, ja neviem, kadejakými kriakmi, tak tie trnie sa tam zachytia, áno, ale na látke to vôbec nevidno. Nevidno tam, že by bol nejakým spôsobom natrhnutý, poškodený alebo tak, čo vám ukážeme aj v detailnom zábere. Najskôr úvodu vám porozprávam, kde ruksak všade využívam. Čiže používam ho na jednodňové výlety, ako aj teraz. Používam ho aj na niekoľkodňové výlety. To už v predošlých videách ste mohli vidieť, kde som ho využíval, či už v Malej Fatre, alebo neviem, naposledy, keď som teraz chodil lietať, začal som sa venovať paraglidingu. Na niektorých videách ste už zaznamenali. Čiže môžem povedať, že tento ruksak je aj na niekoľko dní, ale skôr by som ho odporúčal na nejaké letné užívanie, ak sa chcete do ňu zbaliť na niekoľko dní, lebo keby ste tam napchali zimný spacák a podobné veci, tak bolo by to dosť natesné, alebo by ste sa s tým dosť trápili, aby ste tam podávali všetko, čo chcete. Výhody alebo nevýhody ruksaka, začnem nevýhodami, takže ani možno nie nevýhody, ale to, čo mi trošku prekáža, je, poď bližšie, ramenné popruhy sú v podstate takéto tenučké, hej? Čo je fajn, ale trošku mi to vadí, že keď tam máte naložené v ruksaku, ja neviem, 10-15 kg a viac, akože ten ruksak to uniesie, s tým nie je žiaden problém. Len tie popruhy sú veľmi tenké a po niekoľkých hodinách už začnete na ramenách cítiť, že už vás to trošku zjeba, ako keby sa vám trošku zarezávali do pliec, do ramien. Hej, keby to malo nejaké poostrovanie, tak za mňa je to veľmi fajn. Čiže toto je taká nevýhoda. Potom ďalšia nevýhoda, ktorú spomeniem, je, to musím odopnúť, toto vediarný pás, vrecko na vodu, alebo teda na fľašu s vodou, prípadne, ja neviem, na nejakú malú celú ponču, alebo niečo si tam chcete dať, tak by som veľmi uvítal. Ako to pecko je pevne našité, aj vidíte, že tá guma sa sťahuje, ale uvítal by som ešte, kebyže tá guma tu má nejakú súčku a že si tam uložíte napríklad fľašu a že si to dokážete pevne stiahnuť. Pretože niekoľkokrát sa mi stalo, že som tam proste mal vodu a urobil som nejaký prúči pohyb, alebo že som sa sklonil a fľaša s vodou mi jednoducho z toho ruksaka vypadla. Čo by sa vám takto v teréne alebo niekde vonku nemalo stávať. Hej, ako keď ste vonku na jeden deň, prídete o vodu, tak to až tak nezamrzí, ale keby ste boli, ja neviem, na niekoľko dní a prídete o fľašu s vodou a nemali by ste nejakú nahranu, tak by to bol trošku prúser. Ďalšie mínus, alebo čo by sa tu dalo zlepšiť, tak vám to aj ukážem. Vlastne tu vidíte popruhy, hej, môžete si to takto vyťahnuť, čo je fajn, ale keď máte ruksak plne naložený, ja ho teraz nemám, hej, lebo sa mi to aj nechcelo, sa priznám, ale keď tie popruhy máte takto vyťahnuté a vlastne aj tu popnu, že máte úplne hore, tak to bude vyzerať približne asi takto. Chvíľočku, kým to tam urobím. Vyzerá to asi takto, keď je to úplne vyťahnuté s touto chlopňou. Ale čo mi trošku prekáža je to, keby ste do spodu chceli dať karimatku, tak proste tuto nemáte šancu dať, hej.
lebo vidíte, že keď potiahnete, tak sa vám to bude proste dávať všetko dolu. Pokiaľ ruksak budete mať úplne doplná naložený, tak jednoducho dole tú karimatku nedáte. A to mi trošku vadí, že sabotádu mohli urobiť to, že tie popruhy na karimatku mohli dať ešte z tejto strany, že by ste si ho dali takto po celej časti. Samozrejme, ono sa to dá vyriešiť, že tú karimatku si dáte aj po bokoch, buď doprava, doľava, to už je proste na vás, ale hovorím to, že čo mi trošku prekážalo, keď som ho používal, alebo keď ho používam. Dobre, ako vidíte, tá chlopňa je výškovo nastaviteľná, s tým není problém. Nastavuje sa to, ako sú tieto zadné karabíny, to je jednoducho len tú súčku a dáte hore dole tak, ako vám to vyhovuje. Môžete vidieť, že po celom ruksaku je mole systém spredu, z boku, hora na chlopni aj na ramenných popruhoch, čiže si tam môžete upevniť hociaké vybavenie, ja neviem, od rôznych kapsišiek, rôznych veľkostí, tak ako vám to vyhovuje, čo aj tu mám, ale momentálne to mám v batohu, čiže môžete si to upnúť tuto, vpredu, z bokov, tak ako len chcete, čo chcete a tak ďalej. Samozrejme Savota k tomu ešte vyrába prídavné kapsy a tento ruksak môže mať maximálny objem aj s tými kapsami 45 litrov, hej. Čiže tu mám nejaké vybavenie, ktoré neustále nosím v batohu. Konštrukcia batohu je úplne jednoduchá, ako môžete vidieť aj to bližšie. Je to proste takýto kominovitý tvar, nemá to žiadne ďalšie vrecká, ako máte napríklad na ďalších modernejších batoch, hej, že tam proste máte takú prehliadku na peňaženku a podobné vecičky, ale toto je úplne jednoduchá konštrukcia. Iné vrecko, ktoré vnútri je, tak je na hydrovak. To je, neviem, či ho uvidíte. Môžete dom strčiť 3-litrový hydrovak a vlastne po bokoch, z ľavej aj z pravej strany, je otvor na hadičku od hydrovaka. Áno? Takže takto vyzerá batoh. A ešte keď sme hovorili o tom golieri, tak môžete vidieť, že po tých rokoch používania už má nejaké známky opotrebovania, hlavne v tejto hornej časti. Tu môžete vidieť, že keď som spomínal, že som chodil pomedzi tie kriaky, šipky a neviem, trnky, kadečo, tak keď sa mi to sem tam zachytilo, tak to ťahá túto látku. Takže tu sa to trošku pára, hej, ale tu hore je to zašité, takže to pevne drží. Samozrejme, ono sa to dá potom nožom orezať a aby to nebolo vidno. Čiže môžete vidieť, že ten ruksak bude mať nejaké značné opotrebovanie, ale nebude to nič veľké, čo by vám mohlo nejakým spôsobom prekážať. Ak hľadáte batoh, na ktorý sa fakt môžete spoľahnúť a chcete ho, dá sa povedať, že na celý život, môžem povedať, že by vás aj prežil, tak Savota to rozhodne splňa. Na YouTube nájdete aj samotné videá dotyčnej firmy, ako robili na tomto batohu rôzne keby záťažové testy, že ho napodili, neviem či kamením, alebo či má proste, že ho vystrelili z katapultu, ten batoh to prežil, neboli nejaké známky opotrebenia, takisto aj nosnosť skúšali týchto mole popruhov a nosnosť namerali na hmotnosť nejakých 150 kg, čo si myslím, že je skutočne dobre. Z vnútornej strany tohto veka chlopne je vrecko. V ňom mám lyžicu a nepremokavý obal na batoh. Znútra je ako keby taká pogumovaná vrstva, aby ten batoh nejakým spôsobom až tak nepremokol. Samozrejme, keď bol silný dážď, ale je na vás veľmi dlhú dobu, tak samozrejme, že tá vlhkostá voda sa dnu dostane. To isté aj z vnútornej strany, že je tam ako keby taká trošku natretá vrstva, pogumovaná, aby to čosi udržalo v suchu, hej? Ďalej. Ak si dávate ešte otázku, že čo všetko môžete upnúť po bokoch, alebo aký veľký objem je týchto popruhov po bokoch, tak je to fakt veľké, hej? Môžete vidieť, že proste dve ruky tam strčím ako nič, vodkáte tam hrubú karimatku, celku, čo vám vyhovuje, že s týmto nie je žiaden problém. Čo sa týka toho veka, tak by som ešte uvítal, keď bolo trošku väčšie a keby ďalšie vrecko bolo tuto hore.
To by som veľmi uvítal, lebo nie vždy sa mi chce zastaviť a vyťahovať tie veci, napríklad keď poprchá, aby som vyťahoval samotný obal nepremokavý, alebo kebyže to vrecko je tu, tak tu si môžete dať mobil, peňaženku a v podstate batoh len zložíte a hej, vyťahnete si čo potrebujete, nemusíte to zase všetko dopínať. Veď proste je to pár sekúnd roboty, ale viete čo tým chcem povedať, že ušetrí to proste čas. No, tu mám samotnú fľašu od Nalgenu, tam má objem 1 liter a ja sa teraz batoh nemám plne naložený, čiže ono tam pekne sadne, hej. Tú fľašu si môžete aj takto pekne stiahnuť, prípadne by ste to urobili aj, ak by ste mali, hej, túto slučku, že to pekne stiahnete a tým pádom sa nemusíte obávať, že by vám tá fľaša nejakým spôsobom vyletela, vždy vám tam ostane, hej. Takže keď už ten batoh máte plne naložený, že dno, tak trošku sa, pre chvíľku to hodím do mňa, tak si sa s tým trošku natrafíte, kým tú fľašu tam obcháte, hej. A nie každý chce proste fľašu nosiť dnu, preto zase sú aj tie vrecka tu tak formované. Uvítal by som tú súčku, to bolo v pohode. Teraz, samotné používanie, aké výhody ruksaka, ako som už spomenul, jeho kvalita, odolnosť, môžete sa naň naozaj spoľahnúť, mole systém, môžete tam upevniť všetko, čo má nejaké spony, hej, takisto čo je kompatibilné s mole, môžete si tam dať, ako ja používam túto hore karabinu. Prečo tam mám tú karabinu? Keď teraz idem lietať, tak vlastne, keď mám plne naložený batoh, ako môžem si tu pribúdať aj dnu, ale keď sa mi ju nechce pchať dnu, tak jednoducho si ju upnem o karabinu, takže si tam môžete upnúť rôzne veci, ja neviem, možno aj kľúče, alebo ja neviem, proste čo vás napadne, to už je proste na vás. Ešte, čo by som povedal k tomu batohu? Chrbtový systém, je, dá sa povedať úplne jednoduché, je to ako keby takéto dve koľajnice. Toto má poostrovanie a je to veľmi príjemné, hej. Keď to nosíte, tak chrbtový systém je fajn, a len to poostrovanie by som ešte uvítal tu. Za tie peniaze ešte čo by mohlo byť k tomu batohu, tak je to ten nepremokavý obal, hej, proti dažďu na ruksak. To by bolo fajn, keby to tá samotná firma dávala, že by ste si to nemuseli kúpovať. Čo sa týka zipsov, tak sú veľmi kvalitné, sú pekne prešité, môžete vidieť, že je to úplne krásne prešité, je to fakt odborná robota, je to veľmi kvalitne spracované, fakt keď sa pozriete na ten batoh, všetko dá sa povedať, že je dokonalé. Tu ešte z tejto strany, ako sú popruhy, tak vidíte, že po celom od spodu až hore je zips a vlastne je to tam na to, že keď chcete z batoha niečo vybrať, aby ste nemuseli odoberať tú chłopnu, hej, aby ste zase nemuseli všetko prehrabávať, ja neviem, spacák, ceutu a jedlo a tak ďalej, tak jednoducho si to otvoríte, vyťahnete napríklad fľašu s vodou, hej, napijete sa, znova to tam dáte. Je už proste na vás, je to proste takáto vychytávka, za mňa je to fajn. Čiže nastaviteľnosť batoha je fajn, je to dobré. Po celom obvode batoha je aj takáto sťahovacia šnúrka so sponou. Tá spona, ona je dosť taká tuhá, čiže keď máte zmrznuté prsty, tak ono je proste niekedy problém ju dosť tlačiť, aby ste ju posúvali hore-dole, hej. Čiže môžete vidieť, že proste teraz je pomerne teplo, ale tá spona, fakt musíte stuha stiahnuť, aby ste ten batoh takto uzatvorili, ako chcete. Takže je to len malý detail, ale chcem vám o ňom povedať, aby ste proste o tom vedeli. Ja teraz dám všetky veci do batoha, čo používam. A ukážem vám aj na sebe vlastne ako vyzerá, keď ho budete mať na chrbte. Ja mám 174 cm do 70 kg. Toto si pekne stiahnete, ako vám to vyhovuje. Zapnete si chopnu, ako ja to teraz robím, aby to vyzeralo celkom uhľadne. Sa posunú, lebo mi dym ide do očí. Takto, ešte
ešte k tej farbe, alebo k tým farbám, čiže táto olivová má taký príjemný odtieň a veľmi dobre zapadá do prostredia. To vám aj ukážeme vo videu, že niekde položím batoh a uvidíte, ako splýva s tým prostredím, aj keď má takú v podstate neutrálnu farbu. Čiže dobre, všetko dá sa povedať, že mám pozapínané. No a bátok si pekne dokážete postiahovať, bedrný pás. Si takto jednoducho zapnete. Ja to mám. Čo sa mi veľmi páči je, že ten bedrný pás, aj sa bližšie, keď to budete stiahovať, tak to máte aj takéto súčky, hej, že si to dokážete týmito v podstate korigovať, alebo ja to robím tak, že keď to chcem priťahnuť že na max, aby som sa s tým nemusel tu zbytočne šarpať, tak si stlačím túto sponu a pekne to poťahnem. To isté aj keď to chcete povoliť. Stačí vám v podstate, ja neviem, prostredníkmi chytíte a vidíte, ako jednoducho to potiahnete a nastavíte. Čiže jednoduchými pohybmi je to tam, takisto aj hore, upnete, potiahnete tak, ako vám to vyhovuje. To je paráda, tie spony, tie popruhy idú úplne hladko. Takto ruksak vyzerá na mne z boku. Tak vyzerá dozadu. No a ešte čo by som uvítal, keby na batohu bolo, keď ho máte plne naložený, aj s tým golierom, že máte plno vybavenia, tak kebyže tu, ako sú tie ramenné popruhy, keby ešte boli popruhy, ktorými si vlastne dokážete stiahnuť, tak aby vám ten ruksak, dá sa povedať, že nadvihol sa v týchto miestach, aby tá váha bola smerovaná na ramena. Teda nie na ramena, ale na bedrový pás, hej? Pretože keď kráčate niekoľko hodín a začnete cítiť tú váhu batoha na ramenách, tak už to začína byť trošku nepríjemné. Cítiť, čo ste zažili niekoľko hodinové pochody alebo niekoľkodňové pochody, tak viete, o čom hovorím, že tie plece vás začnú bolieť. Čiže ono je to fajn, keď si dokážete ten ruksak regulovať tak, ako vám to vyhovuje podľa tej váhy toho vybavenia. Čiže bederný pás sa takto dá pekne nastaviť s bokom. Tiež malé popruhy si môžete dať lekárničku, ja neviem, ja tam nosím aj pornú fľašu. Bederný pás si môžete dať aj úplne dole. Uvidíte, že kebyže chcem, tak vlastne toto brúško ako keby, tak to dokážem dať dole, ale nejdem to dávať dole a máte už len samotné popruhy s tým chrbtovým systémom, to už je pevne našité. Tak. Čo by som ešte k tomu povedal? No dobre, tak prejdeme, už asi všetko, už nemám ďalšie asi veci, čo by som k tomu hovoril. Ako môžete vidieť, je to spoľahlivý batoh, ktorý dokážete využiť kade kde a fakt, ak hľadáte niečo veľmi kvalitné. Áno, tá cena je vyššia, ale berte to do úvahy tak, že čo je lepšie kúpiť si nejaký batoh, ja neviem, za 30 € a potom budete frfľať, že vás z toho bolí chrbát, alebo že sa vám rozpalí zipsy, alebo že sa vám začala trhať látka, alebo proste kúpiť si jeden batoh, ktorý je fakt odolný a budete ho mať na celý život. No a teraz prejdeme k tomu, že ten batoh niekde položím a budete vidieť, ako pekne zapadá do prostredia. Takže tomu videu by to bolo asi všetko. Ak budete mať nejaké otázky, tak ľudia napíšte do komentára. Ahojte.